Jak se ke studiu holokaustu přistupuje v současnosti? Samozrejme, ako každá vedná disciplína, aj výskum holokaustu prechádza veľmi turbulentným vývojom, nielen čo sa týka základného výskumu, ale potom aj možnosti jeho aplikácie a využívania ďalších disciplín. Teda aj napriek tomu, že najmä v našom priestore stále sa najviac tejto téme venujú historici, nie je to ich jedinečný priestor, pretože veľmi dôležité výsledky prinášajú sociológovia, antropológovia a mnohí ďalší, hlavne sociálni a humanitní vedci, ale opäť nie len. Čo je v súčasnosti veľkým trendom, je využívanie digital humanities vo výskume, využívanie geografických prístupov, dôraz na dokumentáciu mien obetí, teda práca s dátami na veľmi podobnej úrovni, ako si viete predstaviť aj v ďalších vedných disciplínach. Můžete být konkrétní, jak se to používání digital humanities projevuje? Tak ako som spomínala, veľký trend napríklad momentálne je v prepájaní vedomostí o holokauste s geografickými dátami, teda nejaká snaha mapovať, ale nie len zaznamenávať jednotlivé body na mape, ale využívať geografické metódy na to, aby nám umožnili ďalšie alebo nové spôsoby interpretácie a pohľadu na udalosti holokaustu, a teda možnosti prístupu k ním, k ich analýze. Existují ještě neprobádaná místa této historie? Keďže samotný výskum holokaustu, tie udalosti holokaustu, ktoré sa odohrali už pred viac ako 80 rokmi, sú vo svojej podstate transnacionálne, tak to sa rovnako týka aj ich súčasného výskumu. To znamená, že tak ako sa holokaust odohrával vo viacerých krajinách, tak sa aj jeho výskum realizuje vo viacerých krajinách. To znamená, že v každej z nich máte nejaký prístup, nejakú tradíciu v historiografii a potom ten nevyhnutný nadnárodný medzinárodný rámec. To znamená, že pokiaľ sa zameriavate na konkrétne lokality a konkrétne historiografie, tak samozrejme sa líšia. Súvisí to či už s univerzitnou tradíciou, dĺžkou výskumu. Pomerne značný rozdiel zaznamenáva tento výskum v západnej Európe a potom v postsovietskom bloku, kde vlastne ten časový posun systematického výskumu holokaustu je až trošku začiatkom 90. rokov. Samozrejme, vzhľadom na to, že sa dnes rozprávame jednak pri príležitosti blížiaceho sa 80. výročia oslobodenia koncentračného tábora v Auschwitz-Birkenau a v súvislosti s tým, že aj Masarykov ústav Akadémie vied Českej republiky je súčasťou medzinárodného výskumného konzorcia ERI, teda European Holocaust Research Infrastructure, ktorý sa oficiálne transformuje na európsku výskumnú infraštruktúru, tak je pochopiteľné a samozrejme, že ešte je stále čo nové výskumne priniesť v otázke holokaustu. Vy provozujete blog zaměřený na tento výzkum. Je tam také hodně vzpomínek pamětníků z Ukrajiny. Je to nějaký třeba trend, nebo objevují se nové skutečnosti? Ozývají se vám ti pamětníci? Takže ERI Dokument Blog je jeden zo stálych služieb, ktorú poskytuje vlastne tá európska infraštruktúra pre výskum holokaustu. A Masarykov ústav je vlastne jedným z hlavných partnerov, ktorí sa podieľajú na vytváraní tohto dokument blogu. Jeho hlavným cieľom je nie oslovať priamo pamätníkov, ale výskumníkov v rôznych štádiách ich akademickej kariéry, aby mali možnosť publikovať výsledky svojho výskumu vo forme blogu, teda nie striktne akademického periodika. To znamená, že našim zámerom je podporovať výskum, poskytovať fundovanú spätnú väzbu, ideálne odborníkmi, ktorí sa venujú buď tej konkrétnej lokalite, konkrétnej metóde alebo prístupu, ktorý spracovávajú. No a v súvislosti s inváziou Ruskej federácie na Ukrajinu v roku 2022 sme sa vlastne v rámci tohto konzorcia rozhodli vytvoriť špeciálny tematický celok, ktorý bude venovaný výhradne holokaustu na Ukrajine. A z tohto dôvodu sme vlastne iniciovali akademickú pomoc kolegom, ktorých sa táto invázia priamo dotkla. A vlastne od roku 2022 postupne pracujeme na systematickom pridávaní tohto typu príspevkov. A zároveň, čo je novinkou, tak sme sa zamerali aj na možnosť multilingválneho publikovania. To znamená, že primárny jazyk európskej infraštruktúry je angličtina, ale teda momentálne je možné, aby autori publikovali aj v ukrajinčine, prípadne v ruštine, pokiaľ je ich materinským a vedeckým jazykom.
Na území dnešnej Ukrajiny bolo počas druhej svetovej vojny zavraždených až takmer 1,5 milióna židovských obetí. Tento priestor bol špecifický aj tým, že krátko potom, ako nacistické Nemecko zaútočilo na Sovietsky zväz, tak práve na tomto území sa začal tzv. Proces holokaustu guľkami, kedy dochádzalo vlastne k masovému strieľaniu židovských obetí. Jak se výsledky vašeho výzkumu zpřístupňují veřejnosti? Takže zámerom európskej infraštruktúry je vlastne prepájať výskumníkov, prepájať témy a čo je vlastne takým primárnym ťažiskom samotného tohto celého projektu bolo prepájať dokumenty k holokaustu. Keďže sú roztrúsené po rôznych archívoch, nielen v Európe, ale samozrejme aj v Spojených štátoch, v Izraeli, v Austrálii a v mnohých ďalších inštitúciách, ktoré sa toto témou zaoberajú. Takže jednou z hlavných služieb, ktorú poskytuje ERI, je ERI portál. Je to práve taký rozcestník, ktorý slúži na lepšiu orientáciu medzi dokumentami k danej téme, ktorú výskumníci môžu hľadať. Komunikácia s verejnosťou, so širšou a nielen, ale aj odbornou verejnosťou je zabezpečovaná napríklad už spomínaným ERI dokument blogom, ktorý je teda dostupný samozrejme online na internetových stránkach. Ďalšou podobnou službou je ERI podcast. Tieto podcasty sú opäť robené v angličtine, pretože cieľom je osloviť čo najširšie možné spektrum poslucháčov. Ďalším spôsobom, ktorý je využiteľný, sú napríklad ERI edície. To znamená, že ide o edície vybraných dokumentov na danú tému k holokaustu pre české publikum, či už pre vedeckú verejnosť, učiteľov alebo študentov. Môže byť edícia k dokumentačnej akcii. Išlo vlastne o jeden z tých veľmi ranných pokusov židovských predstaviteľov vo vtedajšom Československu vlastne zdokumentovať nejaké prvé reakcie, prvé dojmy a prvé vlastne nejaké osobné evidencie toho, čo sa dialo počas holokaustu s obeťami a teda prostredníctvom ich priamých pamätníkov, priamých preživších. V čem vidíte největší smysl nebo přínos připomínky Mezinárodního dne památky obětí holokaustu? Z môjho pohľadu je veľmi dôležité pripomínať si dramatické a zásadné body v minulosti, ktoré sa udiali, pretože majú celospoločenský význam. Holokaust ako taký sa netýka len obetí, netýka sa len páchateľov, ale týka sa celej spoločnosti. A myslím si, že z tohto dôvodu je nevyhnutné pripomínať si ho ako udalosť, ktorá zasiahla celú spoločnosť v období druhej svetovej vojny a aj po jej skončení. Na co nejvíc zapomínáme v připomínkách holokaustu? Z môjho pohľadu sa žiaľ dlhodobo opomínalo, že obete holokaustu boli naozaj rôzne skupiny, či už etnické, sexuálne a tak ďalej. V našom priestore z nepochopiteľných dôvodov sa veľmi dlho vyhýbalo rómskym obetiam holokaustu, ale verím, že tento trend sa opäť z môjho pohľadu posúva progresívnejším smerom a hovorí sa otvorene o rôznych skupinách obetí.